Gratulujem Ovečkinovi a vyzývam rusofóbov. Prestaňte s nenávisťou. V prvom rade gratulujem Alexandrovi Ovečkinovi, že vyrovnal rekord Wayna Gretzkyho. Je úžasné, akých skvelých športovcov majú Rusi. Obzvlášť v ére, kedy Západ trestá ruských športovcov na rasovom princípe, je dôležité, že kráľom kanadsko-americkej NHL sa stal ruský hokejista. Len pripomínam, že Ovečkin sa netají svojim obdivom k prezidentovi Putinovi a láske k Rusku. Predstavte si, že by mu niekto zakazoval hrať hokej, ako to robili v prípade slovenských hokejistov z ruskej KHL. Ovečkin dokazuje, že šport a politika by sa nemali miešať dokopy. O to dôležitejší je jeho historický rekord. Mimochodom, aj Gretzky, ktorý doteraz tento rekord niesol, mal bieloruských predkov a s Ovečkinom sú veľkí kamaráti. Nikdy som hokejistov nesúdil podľa toho, akej sú národnosti, a ako dieťa som fandil tak Sergejovi Makarovovi zo ZSSR, ako aj Máriovi Lemiejovi z Kanady. Ale bol to Západ, ktorý do športu začal pchať politiku a začal zakazovať účasť ruských športovcov na medzinárodných súťažiach, čím zdevastoval svetový šport. Preto opakujem, Ovečkinové víťazstvo je veľký signál do celého sveta, že vyháňať ruských športovcov a umelcov je nebetičná hlúposť. A najsmutnejšie je, že aj v tejto kategórii nenávisti proti Rusom aktuálne vynikajú najviac západní Európania, ktorí sú vo svojej rusofóbii čoraz izolovanejší. Dnes sa v slovenskom rozhlase spýtal moderátor Štefunka z Progresívneho Slovenska, že čo bude robiť Európska únia, keď sa izoluje od Číny, Ruska, Indie aj USA. Že s kým bude obchodovať. A on zadrel, že nevadí, však máme Latinskú Ameriku, Afriku a juhovýchodnú Áziu. Bravo! Čiže miliardové trhy nahradíme Paraguajom, Filipínami a Lesotom. Gratulujeme. Nech žije progresívna Európa. Štefunko dnes naozaj perlil. Priznal, že progresívci podporujú protesty za mimovládky preto, lebo Šimečka si chráni svoju rodinu. Čiže mobilizujú ulicu, aby chránili svoje kšefty. Strašná hanba. Štefunko to na hulváta priznal. A Šimečka medzi tým vypisuje po internete, že túži po Slovensku bez vlády Roberta Fica. Čo dodať? A čo si myslíte vy? Vyjadrite sa dolu v komentároch pod videom.